Ču, čus bus tarantus. A čus bus tarantus. Zdraví vás Bostron u nového videa z OMG Minecraftu. Na začiatok by som vám chcel podať pár informácií. Prvá, séria Mineplex sa nebude konať. Bude konať, pokiaľ na to nezabudnem, až keď budem mať lepší počítač. Ale výkonnejší, aby som to mohol natáčať. Potom, keď počujete zlepšenie môjho hlasu, niekedy aj to, tak to je pretože mám sluchátka. Ale to není dôvod. Sluchátka s mikrofónom. Mám Jabra Voice koľko? Je to napísané Jabra UC Voice 150 ms Duo. Dobre. A môžem mať mikrofón. Nachádzam sa teraz na serveri Astariak, ktorý bude náhrada za Mineplex. Kľudne sa tu prihláste, je to zdarma server, pokiaľ viete, jak sa prihlasuje, ja to pre istotu zopakujem pre tých, čo nevedia. Keď sa spawnete, tak sa spawnete na spawne a musíte napísať register medzera dvakrát nejaké slovo, ktoré si zapamätáte a keď sem prídete znova, tak sa spawnete na tom mieste, kde ste skončili a musíte napísať login a to heslo, ktoré ste dávali pri registeri. Ešte jedna vec, včera, keď som sa to pripojil, neuvedete, kto tu bol. Ja som sa pripojil a pripojil sa Gogoman TV, akože naozaj si nerobím prdel, pripojil sa Gogoman TV a ja sa odpojil. Prepačte, to by bolo tak nejaké informácie na začiatok. Tu mám svoju barabízňu veľkú, ten mikrofón je super. A musím rozprávať tichšie. Keď počujete niečo vzadu, tak to moja sestra pozerá sloníkov. Dobre. Dobre, to bolo dosť. Robím reklamu. Ne. Prepačte, ale trochu neviem, prečo kašlem. No, jak? Dobre, už budem rozprávať. Neviem, čo by sme mali robiť dneska. Ideme si zariadovať domček. Ne. Čo by som vám chcel ukázať, tak, že kde sa vyspíte, tak máte lomeno home. Ak vidíte. A teraz môžeme ísť na spawn a ukážem vám, kde bývam. Toto je spawn, tady je zase trošku. Zase to mám na 40 tak ja si ho dám trošku nižšie, hodno mám vypnuté. No, oplatí sa tieto dve veci, tieto dve veci si vypnúť. Takže nedorúbaný strom znamená ban. Áno, toto si pamätám, som čítal ako úplne prvú cedulku, čo sa to pripojil. Neviem, čo to má byť. No, pozerám tu správku. Au, čo mi tam vadí?
Ten spawn level. Inak to je admin shop, ktorý teraz nevidíme. To je taká informáčka o serveri. Au. Keď som sa pripojil prvýkrát, tak to išlo bez lagov. Nechápem, prečo to laguje, to je asi kvôli tomu natáčaniu. Ten vydrží také malé mikroposekávanie. Hlavne, že má mikrofón. Teraz nespadnúť. Dobre. Tu sa trošku podarilo. A určite nezabudete napísať, že či by ste chceli... A do hája. Per moment for this. OK. Zatiaľ tu sa to nedostaneme. Tak musíme ísť inou cestou. Teda parkour po staromu. Ja som myslel, tuším toto. Ne, tak to ďalej. Tak, kadiaľ som pripáš. Tak koľko blokov to sú? Čo? To sú dva bloky. Ne, to je jeden. Prečo tam je... Ty logy máš... To má byť ako, že čo? Moje sestre preskočilo. Á, tie šlany sa vypli. Čo? What is this? Prečo ja musím trpieť touto... Aha. Dobre. Tak ja neviem, ak som sa tam dostal. Aha. Aha. Tak. A v druhom dieli by sme asi mohli OK. Mal som iba asi tak a pol tohoto, oného skla, keď niečo počujete v pozadí, tak to je moja mama. No, Hanka, respektíve moja sestra, ktorá trpí nevoľnosťou, keď nerozpráva. A som seba na tie veci kašlem, to sklo nepotrebujem. Už máme nejak okolo 2000 money, tak ja si idem niečo maniovať. Ona proste, no zase pozera. Dobre, čo stojí koľko? Ups. Vypíšte zoznam jobov. A to sú joby. Neviem, čo je job. A tu je jeden portál, kde ma zabil, povedzme, trošku pigmen. Toto je taká informačka admin shop. Smutprik. Admin shop B600. Návod na shop. No, dnes magic spely. Dobre, nevyužívať bugy a chyby servera, rešpektovať rozhodnutia členov A týmu. Chápem, a chcem ísť domov. To ste nevideli.
No living spawn. Super. Zapadne slnečko, poďme sa vyspať. Tak ideme si zariadiť ten dom. A čo idem urobiť poprvé, ja si idem premiesniť do čestu. Seká to. Už to neseká. Prosté slnko. Seká mi to. Tam, tyrom. Tyrididinom. Chest unregistered. A to je... Nemáme. Ale moc to registruje, keď dýcham. Tak sa nezlaknite, keď budú také obrovské zvuky. Kam to dám? Tuto. Dobre. Má veľa vlny, ja som už čorkol, keď som išiel okolo jedného typečka, pretože to nebolo už v jeho reske. Načerkol som všetko, samozrejme. Čerkol som asi 30. Ale z každej farby pár. Môžeme si urobiť potom monument. Proste ako undermine alebo mineuj tento server. Dobre. Teraz ja idem pre tú pec, ktorú som tam nechal. Eram pidu piram. Au. Á, to je best. Nebo trošku koulu. Furnace on register. Jaj. Lebo nemôže ma nikto liesť do tých pecí. Ale crafting sa nedáva registrovať. Do craftingu môžete snoriť do cyklomu. Tuším aspoň. To má vypalováreň. Toto. Okolo tej tarčky. A tu je ten crafting. Mne sa veľmi páči, že to má malú registráciu okolitého zvuku. No, tak sem bude. V druhom dieli by sme si mohli urobiť dole čestku sklad. Tento diel bude trošku nezaživný, pretože... No, budeme v druhom dieli minovať a tak ďalej, pretože to teda nezaživím, pretože nerobím nič také, toto je len taká informačka o serveri, môžete si tu kupovať všelijaké veci. Ja to tiež neviem, dobre, ja som tiež nováčik, som tu sám. Bastran. Iram pam pipirom. Koľko natáčame? No ešte natáčame málo. Môžeme sa ísť na niečo ešte pozrieť. A potom si išiel vyrobiť nejaké torčky. Tak. Hop. Aha, má. Jo. Aha, nemôžem mať tak. Lebo, ne, máme 50, to je dobre. To stačí. OK, ja sa napravím, nechám sa. OK. Papadam.
Kam ideme? Neviem. Dobre, tak. No, môžeme sa ísť niekde poobzerať. Môžeme sfajtovať. Nech ten diel je trošku aspoň zazivnejší. Pim. A chcel by som robiť jeden challenge. Keď bude mať 1000 odberov, čo bude pre mňa úplná fantázia, tak bude Enderman. Tak poďme zabiť Enderman. Keď bude mať 1000 odberov, tak sa spýtam gamera, či sa nespojíme na Minecrafte. To je challenge. Pochybujem o tom, že to vyjde. Ale tak... Požiadam hore. Cheater! Kam zdrol teraz? Mobile sa zabíja tak ľahko. Kam zmizol? Chcem zabiť jedného Endermana a ten zmizne. Slepice. Áno, mne chýba strašne žrádlo. Tak poďme na žrádlo teraz. Bejam. Ňam. Slepica. Uhlie, to sa hodí. Inak je to dobrá komunita. Keď tu je nejaký hráč, momentálne čo není. No čo nechcem. Zdá ešte v 1.7. Prečo nechcem? Pretože v 1.8 padá už z nej meso. A vlny mám dosť. Čo je to? Je to chicken. Terminátor. Slepičákov je tu dosť. Ňam. To ďalšie uhlie, tak to si vykopem. Dobre je, že ja tu mám takéto tie cobblestoneové pláne, tam môže byť dosť dobrých vecí. Aha, že odkiaľ mám to uhlie. Dobre. Ňam. Uhlie. Tak toto je. Príšery. Dobre. Tak ja si tu naťažím nejaké to uhlie. To je dosť, to bude, keď tak na neskôr. Áno, mal som kurčat. To je dobré. Kurča. Hej. Dobre. Našli sme jaskinku. Tak pozrieme sa. Či nie je niečo užitočné. To je veľká. Ola. Hore. Sa rozstrojuje. Ja nechcem moc zachádzať, čiže ja pôjdem ten dielca. Príjemné zvuky. Aha. Dobre, nič. To bola smerom hore. Cesta. Páni. Iron. Dobre, budem tady to radšej. OK, tu raz jaskyňu radšej preskúmam niekedy inokedy. Uhlie. Dosť veľa matrošov, ja si chcem vykopať ten iron, ten sa mi veľmi páčil, nech mám aspoň na niečo. Iron další. Tak týmto smerom je to iron.
to je ďalší iron. Dobre, tak začneme si dneska iron pre zmenu. Pre zmenu. Možno mi toto jaskyne nikto nevyfúkne. Ňama, ňama, ňaminka. Ironková maminka. Á. Matka. Kam ide? Čo z voda? Sa nezabludím. Čo to tu je? Čo to tu je? Čo to tu je? Ironová dolkovňa. Ja som sa už bál, že sa nedostanem hore. No tak za chvíľku budeme končiť asi. Ok. Ale to je asi iba predĺžený koniec. Tak my sa rozlušíme v home. Chcem ešte vypekať trošku ironu. Už je dosť hodín. Máme sa to poponáhľať, keď to chceme dať ešte dneska na YouTube. OK. Dobre. Máme voľnú ruku. Ja. Takže, dúfam, že sa vám video ľúbilo, nezabudnite mi like, koment, a keď nemáte, tak mi dajte odber, nezabudnite zdieľať toto video a ja sa s vami lúčim. Čus. Ahoj.